A těba můžem. O, těba nemůžem. A těba si... Když jdeš na rychle, tak vtedy jo, ne. Rychle si nazbíráš ty body. O, ten je vátej. No, pome, pome, ty mě mám věc. A do toho to můžem. Počku mě. Tolko málo minut, ale dá na to, aby si nazbíral. O. Pozeraj se. To se k tebe, one. Prýdla. No. A tam co je? O-o. Zahraj si teda za javčíčka. Počkaj. Ale čo to je to? Čo je toto? Něco. Viem. Tak to skúsim. To si videl reklamu na to, ja som si to stiahla. Ale už si nepamätám. Uvidíš, keď ono je. Nemôžem. A čo musím spraviť? Tam je... Počkaj, je to samé. Ja to dokážem. Ja som ti ukázala. Nehrám hadíka, teraz prelievam flašku. Ale toto bude, toto vyzerá ako had. Mhm. Pozri. Mhm. To sú hrať. Tie flašky. Skúmavky, pardon. Čo skúmavky? No, skúmavky sú to. Tie flašky? Že tam dole sú otázniky? Idem si zahrať. Áno. Posledná určite. Lízatka teraz idú.
No veď, a ty si to ještě hrál. Čtvrtá. Ty brďo. Teraz co mám robit? Já už vím. A teraz to povíš robit. Můžem jíst teraz já. Jsi vole! Teraz se zaplu nahrávání. Jaj! Jaký moudrý. Jaj! Ty vole, to ako jdeme? Ty brďo, ani nevím, ako to jdem. Zatím jsem prvá, dva, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, jedna. Ano, už nie. Nevím. Prvá. Hrala som toto ako reklamu a nejak som sa dostala tuto von a nevedela som sa dostať. No. Tuto niekde som sa dostala von a už som sa naspäť nevedela dostať. Bixi. Čeliatko si.